Vidíte, čo sa tu udialo v krátkej pauze? Masterchef. Kto? Vy sa premeníte na dvoch finalistov Masterchefa. To znamená, že dvaja z vás budú variť. Hej? Budú variť niečo, čo si vymyslia ako svoj vlastný recept, najprv nám ho predstavia a potom ho začnú aj riešiť. Avšak, aby ste to mali trošku sťažené, keďže len dvaja z vás to budú, tak budete mať nie svoje vlastné ruky, ale ruky niekoho iného. A to konkrétne, Robko, budem veľmi rád, ak budeš robiť ruky Majkovi. A Ďuri, ty budeš robiť ruky Lukášovi. Hej? A poprosím vás, keby ste sa teraz išli prezliecť, pretože toto bude vyzerať asi divoko. Začína sa taký malý partičkovský Masterchef, hej? Kde by chalani mali ukuchtiť to najlepšie, čo vedia. A začíname... Ruky voľnejšie, dám to sem, alebo ako to mám mať? Začíname túto hru zhrúrať teraz. Dobrý večer, my sme sa nestačili privítať a už varíme. Ja som si pripravil mäsový nákyp. Mäsový nákyp, základ mäsového nákypu je mäso. Nám je jedno, čo varíme, prvé rozbijete vajce. Najlepšie o hlavu. Ja stále pripravujem mäsový nákyp. Je to veľmi jednoduchý recept. Odporúčam, keď sú susedia na dovolenke. Pretože mäso si vyvalkáme do príjemného stavu, nachystáme si na to kečup a pozor na hlavu, hlavne opatrne. Náš recept spočíva v tom, že my sme trošku dietnejší, áno? A práve preto by sme chceli hodiť kamarátom niečo zelené. Neviem si trafiť do huby, tým to začína. Proste my sme ešte ani nezačali variť a už máme na sebe všetko. Ja by som povedal, že opäť sa stiahujeme pozrieť, čo má konkurencia, pretože my máme zatiaľ predmakový. My si nachystáme vajíčka. Vajíčka rozbijame zásadne takto. Nie je chybou, keď nám pribudne do toho nejaký otvárak, keď nám tam odporúčam strukoviny. Samozrejme. No, my ideme zatiaľ naspäť. A samozrejme... Takže, my čo tu máme, ukážeme si, čo tu máme. Banány. Niekto by si myslel, že my potrebujeme banány, my nepotrebujeme banány. My to dáme hostom, pretože my budeme variť úplnú špecialitu. Vyzerá to strašne mučne. Najprv okúsime, že či je to dobrá kapusta. Okúsime, neokúsime nikto. Zalete susedom, čo ich varia niečo, čo mi sa zelená. A skúšame. Výborne. Nože. No. Čože. Nie. Nože nie sú na to, aby sa zapichovali do chrbta, ako do brucha. My s nožmi nevaríme, pretože my sme si ešte nič nenachystali. Ale pozor. Máme tu acidofilné mlieko z roku 68 a mrkva. Lenže my mrkvu čo? Dáme zase túto susedom, pretože my nevaríme zo tereniny. Ďalej sa... Spomenul som si na svoju mamu. Myslel som si, že dvíham telefón. Bola to horčica. Nikdy si nemýlte horčicu s telefónom. Haló! Alebo s válkom. Mäso sa nám najkrajšie rozplynie v mlieku. Je potrebné naložiť ho aspoň na 24 hodín a mierne po ňom poklepávať. Ak sú prítomné strukoviny, máme vyhraté. Keď sme si naložili aj naše nohy u susedov v mlieku, pokračujeme na našom stole. My teraz ideme žonglovať, pretože my čo? Máme čas. Susedia už varia, ale my sa len zabávame. A v tom spočíva náš recept, že my žonglujeme. Najprv stromy, domy. A teraz my tiež zoberieme mlieko, my potrebujeme tiež
Tiež to naložiť v mlieku. Ešte nevieme čo, len nakladáme to v mlieku. Nakladáme to poriadne, všetko. Nám je jedno, my chceme mať všetko naložené v mlieku. Ja by Ideme som sa pozrieť, povedal, ako sa že- susedom naložilo mäso. Mlieko a mäso je základ, ale nesmieme zabudnúť na zeleninu. Zelenina ako zdroj vitamínov je veľmi dôležitá. Skontrolujeme chuť a vôňu. Áno, toto je výborná kapíka. Odporúčame ju na akúkoľvek príležitosť. Ale... Prepáčte, teraz som dostal záchvat, lebo toto tu nechal syn od včera a to už ma naozaj mi ide na nervy. Ja mu to tak nachystám, že ho prejde chuť na tie cornflakey. Tak, milý môj. Teraz je to takzvaná príborovica. Pôvodne to bola sviečkovica. Krásne, farebné maďarské hovädzie. Ochutnali sme u susedov nič moc. Ideme na náš stôl. My na našom stole nemáme ešte taký veľký bordel, pretože čo? My zatiaľ nevaríme. My sa zatiaľ iba zabávame, áno? Náš stôl je o zábave. Cože? Á, posled. nie. No berieme si. Dôležité je mať poriadok pri práci. Preto nepúšťame manželku do kuchyne. Manželku do kuchyne nepúšťame počas príprav akéhokoľvek jedla. Chlapci, My sme sa s Jurom dohodli, že začneme tak pomaly. že tak jemne začneme. Tak som mu hneď buchol vajce o hlavu. Strasné.